Na úvod sa nám predstavil talentovaný študent základnej umeleckej školy v Martine, 15-ročný Samuel Mičko, ktorý pracuje pod vedením pedagoga Ivana Nemca. Ešte dnes budeme mať príležitosť si ho vypočuť, takže v tejto chvíli ďakujeme. Vážené dámy a páni a ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na pôde Mestského úradu v Martine v priestoroch Veľkej zasadačky, kde dnes udelíme ocenenia v oblasti športu za rok 2021. Zároveň vítam aj predstaviteľov mesta Martin, ktorí budú ocenenia odovzdávať. Vítam zástupcu primátora mesta Martin, pána Rudolfa Kolára. Zástupkyňu primátora mesta Martin pani Tatianu Červeňovú. Zároveň ospravedlňujem z neúčasti pána primátora Jana Danka, ktorý sa žiaľ tohto aktu nemohol zúčastniť z dôvodu zahraničnej pracovnej cesty, ale všetkých vás v jeho mene pozdravujem. Vítam aj zástupcov Martinského poslaneckého zboru a pozvaných hostí. Oceňovať budeme v štyroch kategóriách. Športový talent roka 2021, športový kolektív roka 2021, športovec roka 2021 a celoživotný prínos pre šport. Návrhy na ocenených športovcov podali členovia Komisie športu pri Mestskom zastupiteľstve a zástupcovia športových klubov. Oceňovanie schválilo Mestské zastupiteľstvo a zastupiteľstvo v Martine dňa 17. marca 2022. Oceňovania budú prebiehať postupne podľa jednotlivých kategórií a všetky mená budú uvádzané bez titulov. V tejto chvíli už pozývam k aktu oceňovania spomínaných oboch zástupcov primátora mesta Martin, pána Rudolfa Kolára a takisto aj pani Tatianu Červeňovú. Takže poďte sem k nám a vrhneme sa na to. Mnohí z vás už vedia, že je naozaj takou príjemnou tradíciou, že mesto Martin udeľuje aj ocenenia víťazom Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. V uplynulom roku 2021 sa uskutočnili 3 preteky v behu, cyklistike a kolieskových korčuliach. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa nemohol uskutočniť kolkársky turnaj a preteky v plávaní. V kategórii najúspešnejších účastníkov Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov za rok 2021 sú 4 ocenení. Ceny udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v rámci 17. ročníka Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Mia Hlašová v kategórii žiačky a dorastenky, Richard Zachar v kategórii žiaci a dorastenci, Tatiana Kostolníková v kategórii ženy a veteránky a Ladislav Sabo v kategórii muži a veteráni. Martinská celoročná olympiáda rekreačných športovcov je športové podujatie organizované mestom Martin. Vzniklo v roku 2005 a pozostáva z 5 kôl, ktoré sa organizujú počas celého kalendárneho roka. Určené je bežným občanom, ktorí športujú rekreačne. Medzi súťažiacimi sú predškoláci, ale aj seniori. Chceme sa poďakovať za spoluprácu pri organizovaní jednotlivých pretekov v uplynulom roku správe športových zariadení mesta Martin, pánovi Štefanovi Balošákovi, lyžiarskému klubu Skytým Martinské hole Rastislavovi Mažgútovi, ktorý sa podielal na realizácii cyklistických a korčuliarských pretekov, Marianovi Kalabusovi, členovi Komisie športu za rozhodovanie bežeckých pretekov a Martinovi Ferenčíkovi, moderátorovi pretekov a spracovateľovi výsledkov. Zároveň vás pri tejto príležitosti pozývam na druhé, ďalšie kolo Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov, konkrétne na druhé kolo na bežecké preteky, ktoré sa uskutočnia 22. mája v atletickom areáli na východnej v mestskej časti Sever. Všetci ste srdečne vítaní. Takže blahoželáme ešte raz všetkým účastníkom. Samozrejme aj fotografia, to musí byť, je to totiž pamätná chvíľa.
Takže gratulácie od oboch zástupcov primátora mesta Martin, od pána Rudolfa Kolára, od pani Tatiany Červeňovej pre úspešných športovcov Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Tak ešte podpis do pamätnej knihy od každého z ocenených. Tak ešte raz potlesk, gratulujeme. A vidíme sa v rámci ďalšieho ročníka a v rámci ďalších kôl spomínanej Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Ideme pokračovať. V nasledujúcej chvíli odovzdáme ďakovný list. Jeho držiteľom za rok 2021 sa stáva dobrovoľný hasičský zbor Martin Záturčie. Hasičské družstvo mužov z dobrovoľného hasičského zboru Martin Záturčie má za sebou veľmi úspešný rok. Prebojovali sa územným kolom súťaže dobrovoľných hasičských zborov okresu Martin, kde v konkurencii 33 družstiev vybojovali prvé miesto. Rovnako prví skončili aj na krajskej súťaži v obci Háj v Turčianskych Tepliciach. Na majstrovstvách Slovenska dosiahli muži taktiež veľký úspech. Vydali zo seba maximum a získali titul majstrov Slovenska, čo sa nikdy predtým žiadnemu dobrovoľnému hasičskému klubu z Martina nepodarilo. Súťažné družstvo mužov z dobrovoľného hasičského zboru Martin Záturčie je aj 5-násobným víťazom Turčianskej hasičskej ligy a v roku 2019 sa stali víťazmi superpohára. Gratulujeme, páni. Nech sa páči, ak chcete aj niečo povedať do mikrofónu, tak samozrejme môžete využiť príležitosť, pár slov. Tak v prvom rade ďakujeme, že ste nás takto ocenili a dúfame, že ešte takéto úspechy zopakujeme a budete na nás hrdí. Tak veríme, že áno, tešíme sa na ďalšie úspechy. Pred nami je ďalšia kategória, Športový talent roka 2021. Takže poďme na to. Prvým športovým talentom roka 2021, a zároveň posledným v tomto ročníku, jediným sa stáva Tomáš Mencel. Tomáš Mencel sa narodil v roku 2004 v Martine. Ako 7-ročného ho rodičia prihlásili na stolný tenis, no po 2 rokoch ho vymenil za futbal. V roku 2017, ako 13-ročný, sa začal venovať atletike, konkrétne behom na 3000 a 1500 metrov. Pri behaní však dlho nevydržal a už v októbri 2018 sa začal venovať športovej chôdzi. Po 3 mesiacoch tréningu sa stal halovým vicemajstrom Slovenska v kategórii staršieho žiactva. Po necelom roku získal zlatú medailu na majstrovstvách Slovenska starších žiakov a nominoval sa na medzištátne stretnutie do Slovinska, kde obsadil 3. miesto. Aktuálne je Tomáš Mencel 2-násobným majstrom Slovenska a 7-násobným vicemajstrom Slovenska. V sezóne 2021 sa mu podarilo vybojovať titul majstra Slovenska v kategórii dorastu a vyhrať medzištátne stretnutie do 18 rokov v Brne. Taktiež ako 16-ročný splnil limit na majstrovstvá Európy do 20 rokov do estónskeho Tallinnu, kde obsadil 26. priečku. Gratulujeme. Tak, spoločná fotografia už prebehla? Tak, alebo? Oceneného? A pokiaľ by Tomáško chcel tiež niečo povedať na mikrofón, tak samozrejme budeme radi.
Dobrý deň, chcel by som sa poďakovať mestu Martin za to ocenenie. Touto cestou by som sa chcel poďakovať tiež pani trénerke a môjmu trénerovi, ktorí nielen mne, ale aj mojim kolegom z klubu odovzdávajú cenné skúsenosti. A tiež by som sa chcel poďakovať mojim rodičom, ktorí ma neustále podporujú. Ďakujem. Tak, Tomáškovi budeme držať palce aj naďalej v rámci športových úspechov, ale aj tých súkromných. A my sa dostávame k ďalšej kategórii, a to je športový kolektív roka 2021. V tejto kategórii sú ocenené tento rok dva športové kolektívy. Tým prvým je Sára Brodnianská a Maximilián Nemrava z tanečnej školy Aknela. Blahoželáme. Aj napriek tomu, že pár súťažnú dráhu odštartoval len v roku 2021, na konte má účasť spolu 21 súťažiach, z toho 18-krát s umiestnením vo finále. V kategórii Deti 2 sú ešte stále aj k dnešnému dňu úradujúcimi vicemajstrami Slovenska v štandardných tancoch. Medzi ich doterajšie najlepšie úspechy v minulom roku patrí prvé miesto na pezinskom strapci Dance Cup 2021, na 32. ročníku súťaže Ľanový kvietok, Castrum Novum Cup 2021, druhé miesto získali na Zvolenskom tanečnom parkete, Žilina Dance Cup 2021 a tiež v súťaži o pohár primátora mesta Brezno. Titul vicemajstra vybojovali na majstrovstvách Slovenskej republiky 2021 v štandardných tancoch. Gratulácia ešte raz. Spoločná fotografia už bola? Áno, takže nech sa páči, aj vy môžete poďakovať, ak chcete teda niekomu. Teraz asi hovorím za mňa a za moju partnerku. Ďakujem mojim rodičom, ďakujem aj rodičom mojej partnerky, ďakujem aj mojim súrodencom, ďakujem aj mojej partnerke, ďakujem všetkým, ktorí nás podporovali, aj našim trenérkam a ďakujem, že ma rodičia vedú v športovom živote. Ďakujem. Tak to bolo veľmi pekné. Držíme palce v ďalšej kariére športovej. Ešte podpis do pamätnej knihy od obidvoch. Tak, a ideme pokračovať ďalej. Ďalším oceneným v spomínanej kategórii je trojica mužov Jozef Hnilica, Marcel Maťovčík a Michal Záhradný z jachtklubu Dynamo Energia. V roku 2007 sa spolu zúčastnili prvých pretekov organizovaných Slovenským zväzom jachtingu Adria Cup a Slovak Sailing Week, kde vyhrali. To im dodalo chuť do ďalších rokov. V roku 2010 absolvovali prvé medzinárodné majstrovstvá Slovenska a obsadili tretie miesto. V roku 2011 prestúpili do klubu Jachtklub Dynamo Energie a v roku 2013 získali prvý titul Medzinárodný majster Slovenska. V roku 2014 boli druhý a v roku 2016 sa stali druhýkrát majstrami Slovenskej republiky. V priebehu rokov 2007 až 2021 dosiahli 8-krát prvé miesto, 4-krát druhé miesto a 4-krát tretie miesto v pretekoch Slovenského pohára, ktorý je organizovaný Slovenským zväzom jachtingu. V máji 2021 sa zúčastnili pretekov Slovak Sailing Week a v októbri medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky. Oba preteky vyhrali. Gratulujeme ešte raz. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som poďakovať športovej komisii za to, že si všimla aj takýto šport, ktorý je netradičný na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne vedeniu mesta za toto ocenenie. Ako povedala moderátorka, mali sme byť traja. Chcem poďakovať aj za nášho kapitána Jozefa Hnilicu, ktorý momentálne už brázdi moria a je na pretekoch a už trénuje na ďalšiu sezónu, takže ďakujem aj v mene jeho.
A samozrejme, ako ste si všimli na fotkách, nie je to len šport o nás troch, takže ďakujem aj zvyšnému kolektívu, ktorý proste s nami ťahá tie lana a žne úspechy, ktoré môžeme sa preslaviť aj v Martine. Ďakujem vám veľmi pekne. Gratulujeme všetkým oceneným. No a my si dáme takú krátku pauzičku. Ďakujem veľmi pekne pánovi Rudolfovi Kolárovi a pani Tatiani Červeňovej. Skôr ako prejdeme ku kategórii Športovec roka 2021, tak opäť uľahodí našim ušiam v rámci tohto krásneho dňa oceňovania hudobné vystúpenie spomínaného mladého, talentovaného študenta základnej umeleckej školy v Martine, Samuela Mička, ktorý, ako som spomínala, aj v úvode pracuje pod vedením pedagóga Ivana Nemca. Takže, Samko, nech sa páči, poď na to. Tak to bol Samuel Mičko, ďakujeme veľmi pekne. No a ideme pokračovať, čo poviete? Pozývam opäť sem ku mne na pódium oboch zástupcov, pána primátora, pána Rudolfa Kolára a pani Tatianu Červeňovú. Budeme pokračovať v ďalšej kategórii, ktorou je Športovec roka 2021. Dnes oceníme 9 športovcov. Prví traja menovaní športovci získajú ocenenie na základe najlepších dosiahnutých výsledkov, úspechov. Ďalšie ocenenia budú udeľované postupne podľa ABCD. Prvou ocenenou v spomínanej trojke najúspešnejších je Gabriela Gajanová. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v atletike. Gabriela Gajanová sa narodila v roku 1999 v Liptovskom Mikuláši. Atletike a bežeckým disciplínám sa začala venovať na základnej škole. Od roku 2014 je zverenkyňou Pavla Slovku a reprezentantkou atletického klubu ZTS Martin. Patrí medzi najväčšie nádeje slovenskej atletiky. Po prekonaní COVID-19 koncom roka 2020 sa vrátila vďaka lekárskej starostlivosti realizačného tímu trénera Slovku k tréningovému procesu. V jarných mesiacoch 2021 sa sama rozhodla na zmenu a pokračovať v tréningovej práci pod vedením nového trénera Luisa Hiera zo Švajčiarska.
Od mája 2021 sa pripravuje hlavne vo Švajčiarsku. Na základe rankingového hodnotenia z rokov 2019 až 2020 a krátkej sezóny 2021 dostala príležitosť štartovať na olympijských hrách v Tokiu 2021, kde v behu na 800 metrov obsadila 25. miesto. Na majstrovstvách Európy do 23 rokov skončila na 9. mieste a na majstrovstvách Slovenska sa jej podarilo obsadiť prvé miesto. Cenu za ňu prevzal pán Jan Gigac, predseda atletického klubu ZTS Martin. Dovoľte aj mne v mene Gabiky a samozrejme aj v mene atletického klubu ZTS Martin poďakovať za toto ocenenie. Žiaľ, údel vrcholového športovca je taký, že je viac z toho kalendárneho roku mimo republiku, jednak na sústredeniach a jednak na pretekoch, čiže Gabika sa ospravedlňuje, ale naozaj sa nemohla tu zúčastniť. Ale my všetci jej držíme palce. Ďakujem. Tak, ešte podpis do pamätnej knihy. Pozdravujeme Gabiku takto na diaľku. Samozrejme, budeme jej držať palce v ďalšej kariére. Druhým oceneným v kategórii športovec roka je Pavol Kopp. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v športovej streľbe. Pavol Kopp sa narodil v roku 1978 v Martine. So športovou streľbou sa zoznamoval od 11 rokov. Od novembra 1996 prešiel tento nádejný a talentovaný strelec na odporúčanie jeho trénera Pána Zemku do skupiny trénera Ivana Németyho. Od roku 1999, kedy prešiel do kategórie mužov, sa pravidelne zúčastňoval vrcholných európskych aj svetových súťaží. Na olympijských hrách bol trikrát. V roku 2020 obsadil na majstrovstvách Európy v chorvátskom Osieku v disciplíne ľubovoľná pištoľ na 50 metrov 13. miesto. V tej istej disciplíne vyhral suverénnym spôsobom majstrovstvá Slovenska v Príbelciach, keď druhý v poradí mal o 14 bodov menej. Na majstrovstvách Slovenska v Martine v disciplíne vzduchová pištoľ na 10 metrov obsadil druhé miesto. Okrem toho vyhral aj dlhodobú súťaž v extralige v ľubovoľnej pištoli pre rok 2021. Gratulujeme. Dobrý deň. Tak opäť som tu a opäť si toto strašne cením. Toto aj to, že ste ma nominovali a aj vyhodnotili. Tento rok ma čaká dosť ťažká sezóna. Máme majstrovstvá Európy aj majstrovstvá sveta, tak verím, že sa tam nominujem a tie výsledky budú také, že o rok sa tu znova stretneme. Ďakujem. Tretím oceneným v kategórii športovec roka sa stáva Marko Hajnecký. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v džude. Marko sa narodil 30. novembra 2007. V októbri 2021 obsadil na majstrovstvách Slovenska v Martine v kategórii starších žiakov prvé miesto. Na majstrovstvách Slovenska súťaži družstiev v kategórii starších žiakov obsadil prvé miesto. V rámci Grand Prix Považská Bystrica vybojoval v uplynulom roku prvé miesto. Rovnako úspešný bol aj na Judo Open Levice. V celoročnej súťaži žiackej ligy skončil ako inak na prvom mieste. 14-ročný Marko Hajnecký je veľkou nádejou a talentom, ktorému držíme palce. Marko Hajnecký pôsobí v judoklube ZTS Martin. Tak Marko, ak chceš, aj ty môžeš niečo povedať, nech sa páči, využij príležitosť. Ja by som sa chcel iba poďakovať mojim martinským trénerom a aj bystrickým trénerom za ich skúsenosti, ktoré mi dali v džude. A taktiež by som sa chcel aj poďakovať hlavne môjmu otcinovi, že ma prihlásil na tento šport. Som mu veľmi za to vďačný. Ďakujem. Tak to bolo krásne. Ešte podpis do pamätnej knihy. To bola trojica, prvá trojica
najúspešnejších športovcov a pokračujeme v oceňovaní už podľa abecedného poradia, ako som spomínala v úvode. Ďalším oceneným športovcom v kategórii Športovec roka 2021 je Libor Čech. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v športovej streľbe. Libor Čech začal so športovou streľbou v roku 1970 v základnej organizácii Sučany. Svoju streleckú kariéru začínal s disciplínou malorážna puška. V tej dobe pravidelne dosahoval viacnásobné úspechy získaním titulu majstra okresu Martin a majstra Žilinského kraja. V roku 1985 prešiel zo streľby z pušky na pištoľ. Až do súčasnosti sa venuje streľbe zo vzduchovej pištole a streľbe z malorážnej športovej pištole. V roku 1995 prestúpil do klubu Športový klub polície Martin, kde pôsobí dodnes. Počas tejto doby bol viackrát účastníkom majstrovstiev Žilinského kraja a majstrovstiev Slovenskej republiky. V roku 2009 získal druhé miesto v disciplíne Športová pištoľ na majstrovstvách Slovenska. V roku 2021 v kategórii seniori v disciplíne Vzduchová pištoľ dosiahol tretie miesto na majstrovstvách Slovenska. Gratulujeme ešte raz a poprosím aj pár slov. Veľmi pekne ďakujem za ocenenie. Ďakujem mojej rodine, ale najviac mojej manželke. Ďakujem. Opäť pamätný podpis a môžeme pokračovať v akte oceňovania v kategórii Športovec roka 2021. Ďalšou ocenenou v tejto kategórii je Slávka Holubiaková. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v MMA. Narodila sa 9. augusta 2004. Už ako 9-ročná sa začala venovať jiu-jitsu, ku ktorému ju priviedol jej mladší brat. Pohybový talent podľa svojich slov vraj nikdy moc nemala, ale rada trénovala. A tak jej nakoniec začali techniky dávať zmysel a od malička napredovala. Pod vedením trénera Miroslava Ševčíka v Sajklube Martin sa začala venovať Muay Thai. So športom MMA začala na jeseň v roku 2020 a za ten čas sa už dokázala presadiť na domácej aj svetovej scéne. V roku 2021 vybojovala prvé miesto na majstrovstvách sveta v kategórii 18-ročných, ktoré sa konali v Bulharsku. Pochváli sa môže tiež titulom majster Slovenska, Slovenského zväzu MMA. Naplno zabudovala aj v susednom Poľsku, odkiaľ si v rámci súťaže odniesla trikrát prvé miesto. Slávka je plná nadšenia a odhodlania. Na poli bojových umení má pred sebou určite skvelú budúcnosť. Gratulujeme. No tak ja by som sa asi chcela poďakovať mestu Martin za toto ocenenie. Viem, že MMA ešte nie je taký populárnejší šport tunak, ale tak ja verím, že sa presadíme. A budete, alebo budú si nás všetci musieť všimnúť. A ďakujem mojim rodičom, mamine, že vždycky stojí pri mne. A trénerovi, ktorý má so mnou naozaj neuveriteľnú trpezlivosť. A ďakujem mojim sparingom a spolubojovníkom, ktorí sú tiež vždy pri mne. A spolu vlastne trénujeme a pripravujeme sa na všetky súťaže. Ďakujem. Gratulujeme. Aj podpis už máme, všetko vybavené? Dobre, tak ideme pokračovať. Ďalšou ocenenou v tejto kategórii je Lucia Hrivnak-Klocová. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v atletike.
Je členkou atletického klubu ZTS Martin, a to už od roku 1997. Od roku 1998 do roku 2021 trénovala pod vedením trénera Pavla Slovku, ktorý má zásluhu na jej dosiahnutých výsledkoch. Počas svojej bohatej bežeckej kariéry absolvovala úspešne 4-krát olympijské hry. Od juniorskej kategórie až po dospelých reprezentovala Lucia Slovensko 8-krát, a to na majstrovstvách sveta v behu na 800 metrov. Domov priniesla striebro a bronz ako junior. Na šampionátoch Európy štartovala 8-krát v behoch na 800 metrov aj 1500 metrov. Je juniorskou majsterkou Európy na 800 metrov, strieborná v kategórii do 23 rokov a bronzová medzi ženami v behoch na 800 metrov. Na vrcholných podujatiach od olympijských hier, majstrovstiev sveta a majstrovstvách Európy družstiev a finále svetovej atletiky Lucia štartovala 36-krát a viac ako 50-krát ste ju mohli vidieť na vrcholných podujatiach, mítingoch svetovej a európskej atletiky. Nie náhodou sa stala slovenskou atlétkou roka 2020 a je najlepšou turčianskou atlétkou. Posledné roky sa v atletickom klube ZTS Martin venuje výchove mladej generácii atlétov. Po jej poslednej olympiáde sa pretekársky odmlčala na dlhých 5 rokov, druhá materská dovolenka a ani ťažké obdobie doby pandémie ju neodradilo od atletickej lásky behu. V roku 2021 prekvapila oveľa mladšiu generáciu bežkýň svojím návratom na 1500 metrov. V skromných tréningových podmienkach a pri svojich povinnostiach výchovy dvoch detí prevalcovala našu bežeckú špičku na 1500 metrov. Pri troch štartoch na Slovensko nenašla premožiteľku a vybojovala si letenku na majstrovstvá Európy družstiev. Svojím tretím miestom v behu na 1500 metrov všetkých prekvapila. Jasnú dominanciu potvrdila a nám aj na majstrovstvách Slovenska, kde vybojovala pre naše mesto zlato. Gratulujeme. Dobrý deň, ďakujem ešte raz veľmi pekne za toto ocenenie. Ako bolo povedané, nečakala som, že sa mi dostane do rúk toto ocenenie po tak dlhej odmlke. A dúfam, že najbližšie, keď sa ešte rozhodnem vrátiť na oval v akomkoľvek smere, tak už budú mladší, ktorí ma vystriedajú, hoci si to veľmi vážim. Ďakujem veľmi pekne. Gratulujeme. Dostávame sa k ďalšiemu ocenenému. A tým je Tomáš Jurčík. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v rádioorientačnom behu. Osemnásťročný Tomáš Jurčík je študentom 8-ročného gymnázia Jozefa Letricha v Martine. Patrí k reprezentantom Slovenskej republiky v rádiovom orientačnom behu v kategórii žiakov od roku 2013 a juniorov od roku 2016. Súťaží v disciplínach klasická trať v pásme 144 MHz, 3,5 MHz, v šprinte v pásme 3,5 MHz a Foxoring. Od roku 2011 pôsobí v klube Rádioklub Turiec pod vedením trénerov Štefana Šurgana a Petra Jurčíka. Rádiovo-orientačnému behu sa venuje v rámci krúžkovej činnosti v junior klube mesta Martin od roku 2015. Medzi jeho najvýznamnejšie výsledky v športovej kariére patrí účasť na minuloročných juniorských majstrovstvách Európy v Bulharsku, kde obsadil tretie miesto v kategórii jednotlivci v disciplíne šprint, dvakrát druhé miesto v kategórii jednotlivcov v disciplíne 144 a 3,5 MHz, a tretie miesto v kategórii družstiev na 3,5 MHz. Jeho reprezentačnými trénermi sú Jozef Král a Peter Jurčík. Tomáš je víťazom slovenského rebríčka v rádiovom orientačnom behu v kategórii juniorov za rok 2021. Tomášovi tiež patrí druhé miesto v slovenskom rebríčku v orientačnom behu v kategórii 18-ročných za rok 2021. Ešte raz gratulujeme. Dobrý deň, tak chcel by som sa týmto poďakovať všetkým, ktorí priložili ruku k dielu, pretože aj keď na pretekoch som bojoval sám, tak bez nich by som tu určite nestal. A sú to teda všetci moji tréneri, či už reprezentační zo Žiliny, alebo tu práve z Martina. Taktiež všetci moji spolubežci, aj súperi, ktorí ma motivovali ďalej, aby som sa ďalej zdokonaloval. No, najmä by som sa chcel poďakovať mojej rodine, mame a najväčšiemu trénerovi zo všetkých, môjmu otcovi. Ďakujem pekne.
Tak, to bol Tomáš Jurčík a my budeme pokračovať v oceňovaní v kategórii Športovec roka 2021. Ďalším, alebo skôr ďalšou ocenenou je Lívia Lepejová. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v lyžovaní na tráve. Čoskoro 13-ročná Lívia Lepejová sa venuje lyžovaniu na tráve druhý rok. Trénuje v Jasenskej doline, Piešťanoch a v Českej republike. Najväčšie úspechy sú druhé miesto na medzinárodných pretekoch v Předklášteří v Českej republike. Pravidelne dosahuje tiež umiestnenia na stupňoch víťazov v Českom pohári. Je výherkyňou Slovenského pohára a majstrovstiev Slovenska v slalome, obrovskom slalome a Super G. V záverečných pretekoch Českého pohára sa vypracovala až na prvé miesto v slalome, čo potvrdzuje jej progres vo výkonnosti. Ako druhá sa umiestnila na Českom pohári a piata v Európskom poháre detí v trávnatom lyžovaní. Lívia sa venuje aj alpskému lyžovaniu. Trénovanie na snehu ju udržuje v kondícii aj pre letnú sezónu. Lívia sa venuje atraktívnemu a perspektívnemu športu, ktorý sa v súčasnosti etabluje vo viacerých lyžiarskych strediskách na Slovensku. A preto, okrem propagácie rodného mesta v zahraničí, šíri jeho meno aj po Slovensku, pričom ako letný lyžiar bez klubovej príslušnosti uvádza za menom bydlisko. Gratulujeme Lívke. Dobrý deň. Ja by som chcela veľmi poďakovať mojim rodičom, všetkým mojim trénerom a kamarátom, čo za mnou stále stoja. Verím, že tento šport má aj ďalšie pokračovanie, že všetci ho už budú poznať a ďakujem veľmi pekne. Aj mestu Martin. Dostávame sa už k poslednej ocenenej v rámci tejto kategórie, kategórie Športovec roka. Cenu získava Nina Štrbáková. Cenu udeľujeme za vynikajúce športové výsledky v hokeji. Osemnásťročná Nina Štrbáková je študentkou 3. ročníka športového gymnázia v Žiline. Nina je viacnásobnou reprezentantkou Slovenska v ľadovom hokeji a hokejbale. Športový talent zdedila po svojich rodičoch, hlavne po otcovi. Ako 13-ročná nastúpila za materský klub MHK Martin na svoj prvý zápas v seniorskej hokejovej extralige žien. V tejto sezóne dala aj svoj premiérový gól v zápase s Košicami. V tej istej sezóne získala striebornú medailu so svojím klubom MHK Martin, keď smolne prehrali v dramatickej finálovej sérii s Popradom. Ako 15-ročná bola vyhlásená za najlepšiu obránkyňu majstrovstiev Slovenska v hokejbale žien. Reprezentovala Slovensko na seniorských majstrovstvách sveta v Košiciach a stala sa tak vôbec najmladšou slovenskou reprezentantkou v hokejbale žien. Na minuloročných majstrovstvách sveta skončili Slovenky štvrté. V tom istom roku získala Nina striebornú medailu na majstrovstvách sveta 18-ročných dievčat v hokejbale junioriek. Momentálne je členkou reprezentačného týmu 18-ročných a pripravuje sa na januárové majstrovstvá sveta junioriek. Jej úspechy sú o to cennejšie, že sa v športe presadzuje ako amatérka, ktorá sa športu venuje popri štúdiu, vo svojom voľnom čase a bez nároku na finančnú odmenu. Popri vlastnej športovej kariére sa ako nelicencovaná trénerka venuje mladým športovým talentom na zimnom štadióne na Podhájí. Napriek tomu, že už mala ponuku z prestížnej švajčiarskej hokejovej ligy, vo svojej športovej kariére chce pokračovať doma, v Martine. Snom každého športovca je účasť na olympijských hrách. Nínka nie je výnimkou a my jej preto držíme palce. Tak, ďakujem veľmi pekne mestu Martin za zvolenie. A chcela by som poďakovať nášmu prezidentovi klubu MHK Martin, že ma sem dal, aby som to vyskúšala. A samozrejme chcem poďakovať všetkým mojim trénerom, či je to v chalanských družstvách alebo v ženskom družstve, za tú podporu a neskutočné veľké skúsenosti, ktoré sa snažím odovzdávať aj malým deťom. A ďakujem. Ešte spoločná fotografia, samozrejme, to musí byť. Tak, dámy a páni, my sa dostávame k ďalšej kategórii.
Kategória má názov Čestné uznanie za celoživotný prínos pre šport 2021. Prvým oceneným je Milan Janík. Za všetko, čo v hádzanej dosiahol, môže podľa jeho slov ďakovať stredoškolskému učiteľovi telesnej výchovy Jankovi Juskovi. V roku 1970 navštívil základnú školu na ulici Východnej za účelom náboru do hádzanárskeho krúžku. Pod jeho vedením vytvorili družstvo, ktoré patrilo spolu so základnou školou na ulici Tomášikovej medzi najsilnejšie družstvá hrajúce v tom čase žiackú medziškolskú ligu. Družstvo starších žiakov kráčalo od jedného úspechu k druhému. Vyhrali majstrovstvá stredoslovenského kraja, následne majstrovstvá Slovenska v Bratislave a postúpili na majstrovstvá ČSSR, ktoré sa konali v Brne. Pod vedením trénerského tria Jusko, Jurička, Grk v suveréne porazili všetkých súperov a získali titul majstra ČSSR za rok 1972 v kategórii starších žiakov. V ďalších rokoch už ako člen dorasteneckého družstva pod vedením Ernesta Dobiáša sa pravidelne zúčastňoval záverečného turnaja o majstra Slovenska. Jeho výkony nezostali bez povšimnutia trénera z Bratislavy pána Véga, ktorý ho zaradil do výberu Slovenska. Ako kapitán tohto výberu mal veľký podiel na tom, že sme v náchode porazili favorizovaný výber Českej republiky. Za svoje výkony dostal pozvánku do reprezentačného dorastnického výberu ČSSR. Za tento výber odohral asi 65 medzištátnych zápasov vrátane turnaja Družba v kubánskej Havane. V roku 1971 bol účastníkom majstrovstiev sveta hráčov do 21 rokov vo Švédsku, kde v silnej konkurencii obsadili pekné 10. miesto. V tom čase už bol aj členom Martinského A družstva mužov, ktoré pôsobilo v prvej lige ČSSR. V roku 1977 sa so svojimi spoluhráčmi tešil z víťazstva v Československom pohári a z historickej účasti v súťaži PVP, kde sme sa dostali až do 8-finále. Za svoje športové výkony si trikrát vybojoval účasť v top 10 najlepších športovcov mesta Martin. V roku 1991 bol vyhodnotený Slovenským zväzom hádzanej ako najlepší hráč mužskej kategórie Slovenskej národnej ligy. Po skončení jeho aktívnej vrcholovej kariéry vytvoril s bývalými spoluhráčmi silný tím Old Boys Martin. Vo vekovej kategórii do 45 rokov sa stali trikrát majstrami Európy. V roku 2005 na majstrovstvách Európy hráčov plus 45 v Barcelone bol vyhodnotený ako najlepší hráč turnaja. Popri tejto činnosti ako tréner licencie B postupne trénoval dorast B mužov a 8 rokov A družstvo mužov, s ktorými dvakrát postúpili do prvej celoštátnej ligy. V nedávnej dobe sa výrazne angažoval v projekte Poďme deti baviť pohybom ako metody k tvorbe herných cvičení a spolu s manželkou ako hlavný organizátor tohto projektu. V súčasnosti vykonáva v Mestskom hádzanárskom klube v Martine funkciu riaditeľa klubu. Gratulujeme. Dovolte teda aj mne poďakovať mestu Martin za toto ocenenie. Ja si ho veľmi vážim, že si spomenuli aj na hádzanárov a predovšetkým som chcel poďakovať svojej manželke a svojej rodine za ten čas, čo som ju ukrátil, keď som športoval. Prajem všetkým športovcom veľa úspechov. Ďakujem vám. Ešte podpis do pamätnej knihy. Tak a ešte posledné ocenenie v kategórii celoživotný prínos pre šport, respektíve čestné uznanie za celoživotný prínos pre šport získava Pavel Slovka.
Pavel Slovka sa narodil 28. júna 1956 v Otrokoviciach v Českej republike. Ako 15-ročný narukoval v roku 1971 do Martina študovať na vojenskej strednej škole. Je tomu už 50 rokov, kedy prvýkrát štartoval na turčianskych hrách mládeže v Martine. Jeho prvým trénerom bol nadšenec atletiky Milan Nemček. Po 5 rokoch tréningu, už ako študent vysokej vojenskej školy, sa prebojoval do prvého veľkého finále na majstrovstvách ČSSR v Třinci. Medzi československými výbornými bežcami ako Plachý, Šišovský, Samborský v behu na 800 metrov získal 6. miesto. Počas štúdia na vysokej škole získal niekoľko titulov majstra Slovenska v behoch na 800 aj 1500 metrov. Ani z majstrovstiev Československa neodchádzal na prázdno. V behu na 1500 metrov získal 2 zlaté a 1 striebornú medailu. Po rokoch ukončil spoluprácu s jeho druhým a posledným trénerom Štefanom Merešom a stal sa trénerom on sám. Jeho prvý trénerský počin bol tréning budúceho reprezentanta v maratóne Mojmíra Lánička. Stal sa diplomovaným trénerom atletiky. Po absolvovaní telovýchovnej fakulty začal viesť tréningové stredisko mládeže v atletike ako tréner na plný úväzok. Ponuku prijal a trénerom je dodnes. Podchytil veľa talentov, postupne sa v reprezentácii Slovenska a Československa začali objavovať mená ako Miroslav, Zuzana a Ivana Brozmanová. Po zmene spoločných pomerov a zrušení tréningového strediska mládeže nastúpil na 13 rokov do zamestnania ako učiteľ na gymnáziu Jozefa Letricha. Škola sa stala atletickou liahňou nových adeptov v rámci mesta aj Slovenska. V roku 1998 príchodom Lucie Klocovej a Juraja Goriláka do tréningovej skupiny sa začala v podstate éra bežecká, éra Klocovej. Luciu Klocovú, dnes už Luciu Hrinak Klocovú, priviedol k titulu juniorskej majsterky Európy, k striebornej a bronzovej medaile na majstrovstvách sveta juniorov i k striebru na majstrovstvách Európy v kategórii do 22 rokov. Štvornásobnú účastníčku olympijských hier priviedol až k finálovému behu na 1500 metrov na letných olympijských hrách v Londýne. Umiestnila sa vtedy na senzačnom 5. mieste v platnom slovenskom rekorde. Po olympiáde v Londýne 2012 sa začala tvoriť nová atleticko-triatlonová skupina. Od začiatku sa na stupňoch víťazov v rámci Slovenska v triatlone a atletike objavovali mená Jesenská Kristína, Machalková Petra, Pavlíny Andrej, Simony de Samuel. Za 5 rokov fungovania tejto skupiny do Martina priniesli 39 medailí z majstrovstiev Slovenska. Absolvovali viac ako 30 reprezentačných štartov a vrcholom bol zisk zlatej medaily Kristíny Jesenskej v akvatlone na majstrovstvách Európy juniorov v roku 2017. V roku 2015 sa stala novou posilou tréningovej skupiny aj úspešná bežkyňa na 800 metrov Gabriela Gajanová. Gratulujeme. Dobrý den, všechny vás pozdravuju. Poděkoval bych velmi za to, co jsem dneska obdržel z ruk města Martina, velmi to potěší. Před 50 rokama, když jsem přišel do Martina, tak jsem si nemyslel, že tak dlouho tady zůstanu, ale atletika mě přikovala k tomuto městu a myslím si, že ne, že poznamenala, ale obohatila celý můj život za posledních 50 roků. Co se týká všech tých mojich úspěchů, tak je to podpora. Poděkovat bych chtěl hlavně za podporu ze strany rodiny, manželky, taky bývalé atletky, která běhala 800 metrů. A bez tohoto všeho, co se týká aj podpory z klubu města, si myslím, že ty výsledky by nebyly takové dobré. Příští rok oslavuje atletika z té výročí v Turci. Co bych zablahopřál? Minimálne dalších 50 rokov, to už ja neskontroluju, ale aby hlavne všetky souboje mládež, aby bojovala na sportovním poli a aby měli hodně času, prostoru a dobrých lidí kolem k tomu, aby se neustále rozvíjeli. Děkuji vám velmi pěkně. Tak gratulujeme všetkým oceneným. Ďakujem veľmi pekne tým, ktorí ocenenia odovzdávali, pánovi Kolárovi a pani Červeňovej. Ďakujeme za vaše výkony. Blahoželám ešte raz všetkým oceneným za to, že ste reprezentovali naše mesto, náš región a takisto ste nás reprezentovali aj za hranicami Slovenska.
Želám vám veľa úspechov, ale nielen ja chcem poďakovať z tohto miesta. O záverečný príhovor poprosím aj pána zástupcu primátora mesta Martin, pána Rudolfa Kolára. Ďakujem pekne za slovo. Vážení, ocenení športovci, rodiny príslušníci športovcov, priatelia športu a všetci ostatní prítomní. V prvom rade by som chcel ešte raz ospravedlniť primátora mesta, keď sme sa začiatkom týždňa dohadovali na pracovnom programe, bol pripravený, že príde tu na medzi vás a vykoná ocenenie športovcov osobne, ale žiaľ sa mu skomplikovala situácia a veľmi teda ľutoval, že nemohol byť medzi vami. Ja som to prijal nie ako povinnosť, ale veľké ocenenie, že teda som mohol aj s pani zástupkyňou vykonať za mesto Martin tento akt odovzdania ocenení. A skutočne sa chcem poďakovať za mesto Martin vám, vašim rodinným príslušníkom, ktorí najviac vedia, čo znamená dosahovať mimoriadne športové výsledky v rôznych oblastiach športu. Čo sa týka nás, ako vedenie mesta Martin, ja som minulý rok mal zhodou okolností tiež tú možnosť, že teda som sa zúčastnil tohto oceňovania a som sa ďakoval takto skoro pred nejakými za dva mesiace bude rok tomu. Bolo to posunuté troška na jún kvôli korone, covidu a tak ďalej, týchto súvislostiach. Verím a dúfam, že aj vy so mnou, že už toho trápenia s touto nemocou bude menej a možno teda ten život s rúškami a rôznymi obmedzeniami bude za nami a najmä vaše športové výsledky budete môcť prezentovať pred priaznivcami športu, pred plnými štadiónmi, aby to, čo aj teda občania, verejnosť očakávajú, mohlo byť verejne prezentované. Záverom nechcem dlho rozprávať, ale musím povedať jedno, že to, čo sme aj s primátorom, toto vedenie mesta sľubovali pri našom nástupe, ja som robil minulý rok nejaký odpočet, ale teda nadviažem len na to, čo sa nám podarilo v oblasti športu v meste zase nejakým spôsobom posunúť, tak to bolo dokončenie tréningovej ľadovej plochy, o ktorej, tak ako som v minulom roku hovoril, nikto ani nechyroval, že teda sa nám podarí ten skanzen, ktorý na tom podáji bol, dostať do takého stavu, že dneska najmä mladá generácia môže v týchto priestoroch športovať a rozvíjať svoje zručnosti. Takisto pokračujeme aj na tých pltníkoch, skateparku a ďalších, čiže môžem povedať to, že čo sme sľúbili a mnohokrát, ak ste sledovali aj rokovania mestského zastupiteľstva, viedli sme s niektorými našimi oponentmi, čo sa týka poslancov, aj v tejto miestnosti veľmi tvrdý boj, aby sme nejakým spôsobom napravili ten deficit v oblasti športu a posunuli mesto Martin ďalej, aby skutočne tie podmienky pre rozvoj športu boli v meste Martin také, aké si športovci zaslúžia. Čiže nechcem dlho rečniť, ale nedalo mi aj na tieto súvislosti nejakým spôsobom upozorniť. Čiže ešte raz vďaka. Ocenil by som najmä vzor vás, športovcov, najmä trénerov, aby ste pritiahli mladú generáciu k športu, aby sme mali zdravú generáciu a naše mesto mohlo byť vzorom aj pre ostatné mesta a možno teda vzorom aj v rámci
zahraničia a možno aj zahraničných vzťahov. Čiže ešte raz poďakovanie všetkým ocenením a nech sa vám darí za podpory vašich rodín. A dovolil by som, si na záver vás pozvať na malé občerstvenie, ktoré sme pripravili vo foaje tohto, teda vo vestibule. Príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne. Tak to bol zástupca primátora mesta Martin, pán Rudolf Kolár. Povedal všetko. Áno, pozývame vás na raut, ale ešte predtým si dáme aj spoločný prípitok so všetkými ocenenými a hlavne spoločnú fotografiu ocenených a bez rúšok konečne. Takže verím, že sa všetci dotyční budú pekne usmievať, aby boli pekne zväčšení. Takže začníme od začiatku. Všetci ocenení, poďte sem dopredu k nám, aby sme si urobili tú spoločnú fotografiu, ktorá je naozaj veľmi dôležitá. Ak chcete, tak si kľudne zoberte aj tie ocenenia so sebou. Môžete ich ukázať celému svetu. Tak poprosím všetkých, ktorí si dnes prevzali ocenenia v daných kategóriách, aby prišli dopredu, urobíme si spoločnú fotografiu. Tak pani fotografka si vás bude inštruovať, aby sme sa tam naozaj, aby ste sa tam všetci zmestili pekne. Tak musíme sa tak trošku k sebe natlačiť a dopredu. Tí menší majú ísť dopredu? Tak, menší, poďte dopredu, aby ste sa tam naozaj všetci zmestili. Tak môže byť, vyzerá to, že áno.